toto stage, zobereš slovo, dneska mám jak brat. Nepočujem sa, kamaru, ja nepočujem sa vôbec. Nepočujem sa. OK. Takže takto, to je kámo lepšie, že dneska tu zajebem ja lepšie verše a viem, že ty pôjdeš do piče. Je mi jedno, či si dneska vydal nejaké nosiče, môžeš to robiť, že? Ale tu na dneska tu máš fans, je mi jedno, čo vravíš kamarát, tu mám viem. A jestli nejaká vyjebaná chyba, koľko zvuka, nech sa postaví pri mic a ukážu, že to sa píše. Počúvaj, dobre, lebo ja sám seba nepočujem. Raz. OK, menší technický problém. Jaký problém? Všetci nemáte taký hlas jak ja, takže... Skúste. To je oveľa lepšie na to. Takže teraz bude dvojka, je to dobre. Poď! OK. Prvé kolo, poď! Takže dneska to musím dať znova. Naozaj dneska musím toto týka schovať. Sa mi môže poďakovať, že predtým ešte nemohol skonať. Lebo nešla technika jak mala ísť. Je mi jedno, čo vravíš kamarát, narazíš. Dneska na vyjebanú stenu vyzeráš jak prehúd. Ja som zase hovoril si nehu. Som zase v piči a som vysoko. Počujem sa lepšie, no ten zvuk ide tak široko. Ale pocit to olos, je mi jedno, čo vravíš kamarát, stále si toto. OK? Otako, máš a prístane a šiltovte. Kámo, toto budú líny vysoké. A čakám, kým sa ty za minútu vykočceš. Lebo čo robíš kamarát, vyzeráš jak Flintstone, nie? Vyzeráš jak hlavný kokon, je mi jedno, čo vravíš kamarát, radšej neostaví bokom. Jo, Dobra, podaj mikrofón. Tam práve ja som odsud teraz. Počkaj. Toto takto nemôže byť. Ja som mu nerozumel ani pol slova. Ste porozumeli? Skús. Daj popáky, alebo ten bas si troška nižší z toho inštrumentu. Alebo tak. Nevadí, kámo, dneska ťa tu zruším. Dneska tu budeš úplne hluchý. Vyzlečem ti túto flanelovú košelu. Pozdravujem aj tvoju kočenu. Dneska teraz budeš mať nekýtu spočenú. Čauko, kámo, teraz ukážem ti tanečnú výchovu. A ukážem ti, jak sa to tu robí. Nemusí brať drogy, aby som bol dobrý. Moja okina by sa malo ostrihať, lebo ja tu dávam pouličný diktát. Potom je tu prísledky iba tých ľudí. A ten tvoj zatiaľ ich len ľudí. Lebo chlapec hore, celý si len čudný. Dneska ti tu zabijem, nie vodný, ale žltý šľub na tvoj freestyle. Tak ma očúvaj, kámo, ja som sa nachystal. Teraz zadelím ti zo srdca také byty, že sa dodrcaš. Počúvaj ma, kamarát, dávam odkrca. Na tribúne veku freestyle sme sa tam učili. Zatiaľ, čo by ste si iba hodili. Dobrá. Nevadí. Idem. Povedí to. Poď. Raz, dva. Jau. Aha. Raz, dva. Jau. Raz, dva. Jau. Dneska je tu Nitra, so mnou moja podpora. A tvoj freestyle, so mnou má komora. Toto prosím, otvorte dvere, dokonám. Nech ho vyhodím, nech ho pochovám. Môj freestyle
freestyle tu rozhýbe vaše nohy. Jeho freestyle je úplne ako holené nohy. Tam taký, že sa z toho pogacáš. Čo ti drbe, kúpni sa, jak vypadáš. Asi zrkadlo máš čiernej farby, lebo vyzeráš more, jak John Garfield. Vyzeráš jak šašo s čudnou ofinou.